Dnes sa pozrieme na recenzie brokerov, ktorých sám používam a ktorí sú najlepší aktuálne na tom trhu. Ahojte, moje meno je Dušan a vítajte pri novom investičnom videu. Poďme na to. Ja aktuálne používam brokerov XTB, eToro, Trading212 a v blízkej dobe by som chcel založiť účet u Interactive Brokers. Rozoberieme si každého brokera postupne. XTBčku mám zhruba založené nejak 3 roky späť. Mám tam vlastne vedený eurový účet. Kupujem tam krátkodobé európske dlhopisy na parkovanie nejakej krátkodobej likvidity. Je to naozaj na niekoľko týždňov alebo mesiacov, takže nečakám tam nejaké obrovské zhodnotenia, ale nechcem, aby to ležalo na bežnom účte. Mám tam väčšinou nakúpené aj nejaké európske akcie, tým, že aj XTBčko má perfektný support, pretože majú pobočku v Bratislave a v Prahe, že viete vlastne s nimi riešiť, či už telefonicky alebo e-mailovou komunikáciou, vlastne tým domácim jazykom, tak je to výborné. Viete sa pozrieť aj na samotnú firmu, ako sa jej vlastne darí, celkovo pozrieť jej výsledky, pretože XTBčko sa samo o sebe obchoduje na Varšavskej burze, teda vlastne je obchodovaná, kotovaná v Poľsku. Samotné akcie mám aj nakúpené v portfóliu a vlastne cez XTBčko ako brokera kupujem aj nejaké poľské akcie. Nie je to bežne dostupné. Ja napríklad som musel požiadať, aby mi vlastne otvorili takto akoby tú poľskú burzu, ale stačí naozaj o to požiadať, oni vám pošlú na to určený dokument a máte prístup napríklad aj na poľskú burzu. eToro. eToro je aktuálne za mňa môj najobľúbenejší broker. Je to aj z toho princípu, lebo je to veľmi jednoduchá, intuitívna platforma a XTBčko je skôr taká jednoduchšia platforma na nejaké základné pokyny, nejaké základné operácie, ale eToro to má spravené za mňa trošku užívateľsky lepšie a celkovo tam funguje aj copy trading, že to je vlastne to, čo môžete vlastne robiť aj vy, že pokiaľ sa páči vám moja stratégia, chcete sledovať moje obchody a celkovo investovať so mnou, tak vlastne zadarmo viete skopírovať moju stratégiu a vlastne moje obchody, takže funguje tam vlastne akýby ten copy trading a eToro má takisto veľa rôznych či už certifikátov, vlastne my sú na Cypre, takže to je akýby zahraničný broker, ale majú tiež rôzne licencie a spolupracujú vlastne s veľkými fondami, s veľkými inštitúciami, s veľkými bankami, takže eToro je za mňa asi taká najviac sociálna platforma a je to možno taká tá prvá najjednoduchšia platforma, kde by sa človek s tým mal zoznámiť, keď vlastne investuje po vlastnej osi. Trading212. Trading212 je za mňa tiež zaujímavá platforma. Ja som tam obchodoval čisto tiež individuálne akcie. Teraz skôr tam odpredávam jednotlivé pozície a skôr možno ten účet budem práve rušiť a chcel by som miesto toho otvoriť účet u Interactive Brokers. Interactive Brokers je za mňa asi najlepší broker, pretože to je taká svetová jednotka, si v podstate najväčší broker a práve dajú sa tam aj krásne obchodovať opcie alebo teda opčné kontrakty, kde vy vlastne viete vypisovať call aj put opcie na rôzne akcie a to vlastne je v blízkej dobe stratégia, ktorou ja si chcem pomôcť lepšou návratnosťou toho kapitálu, že poviem tak, že nejakú výkonnosť má moje základné akciové portfólio a chcem k tomu započítať nejaké prémie na call aj put opciách, ktoré budem vypisovať na samozrejme akcie, ktoré chcem vlastniť alebo dlhodobo držať alebo aj predávať. Takže to je ale stratégia, ktorú vlastne človek by sa mal učiť až neskôr, že najskôr musíte mať nejaké základné znalosti, až také pokročilejšie, pokiaľ chcete obchodovať opcie. Takže nie je to úplne pre každého, ale máte samozrejme aj na internete zadarmo návody alebo aj pomocou umelej inteligencie sa viete dostať k informáciám, ako obchodovať takéto opcie. Takže toto je za mňa nejaký komentár k brokerom, ktorým ja využívam, čo tam vlastne obchodujem a pokiaľ aj zvažujete investovať, tak výber nechám samozrejme na vás. Každému vyhovuje iný broker, nejaká iná spolupráca, niekomu práve môže pre Slovakov, Čechov najviac vyhovovať XTBčko, pretože ako hovorím, je tam tá domáca podpora, viete si zavolať a napísať s niekým v domácom jazyku. eToro, Interactive aj Trading212 už sú skôr zahraniční, takže potrebujete aj pri tej komunikácii samozrejme aj dobrú angličtinu v prípade, že by ste niečo potrebovali. A pokiaľ chcete investovať
samostatne, tak smelo do toho. A pokiaľ investujete cez nejakého finančného poradcu alebo nejakého správcu, tak vždycky sa pozrite na to, ako máte nastavené tie poplatky a či naozaj nezarába na vás ten finančný poradca, ale či reálne z tých portfólií zarábate vy. Takže toto sú informácie o brokeroch a vidíme sa a počujeme pri ďalšom videu. Daj odber, aby ti neutieklo ďalšie z mojich videí.